E ci sono 53, possiamo essere alleluia. O Pane, che si dopo la gestione, milujeme ťa, Pane. O Pane, on sa pomerá, skôr skôr dáš podľa ovoci. A ja dnes sa chcem meniť nášho Pane Ježiša Krista, ktorý je Alfa Omega, ktorý má všetko vo svojich rukách. Tak ako keď prišiel a povedal nás, naplnilo sa, čo je napísané. Chcem vám povedať, naplnilo sa to, čo bolo napísané. A stalo sa. Stalo sa. Dnes je výzva pre teba, aj pre mňa. Chceme, aby tieto v týchto veciach, o ktorých som dneska kázal, aby alebo Duch Svätý, ďakujem, že som bol na svojej rukách, aby dneska pôsobil v každej tejto oblasti, kde si sa videl, že potrebné, aby si chodil v tejto moci, aby si chodil v moci, aby si mohol kázať evanjelium, ísť slúžiť, aby tie dary, ktoré ti dal Boh, aby si vedel na to s tým pracovať a ďalšie iné veci. Chcem sa si pomôcť. Príto vpredu, aby sme ten strom, ktorý je, aby sme ho mohli teraz obohatiť s Božou milosťou, s Božími vecami. Vieš, vianočný stromček, keď je, není veľmi pekný, keď je ozdobený. Vás teraz nie je dúfam sa tam pracovať, aby on dal to dobre, aby dal to, čo potrebuješ. Príto vpredu, to si dá. Povedz, Pane, tu som. Kudem kala, ja si živali. Haleluja. Náš Boh je dobrý. On nám nechce zle. On nám nechce zle.